Kedy si si naposledy oddychla? A teraz nemyslím nič obrovské, ako týždňová dovolenka pri mori, alebo zobrať si celý deň voľna, ale kedy si si našla 5 až 10 minút sama pre seba. Verím, že každý jeden z nás máme dni, kedy máme pocit, že ten deň preletel veľmi rýchlo a ani nevieme, čo sa udialo. A preto by som ti chcela dať jeden tip, čo môžeš urobiť každý jeden deň, aby si mala pocit pokoja, prítomnosti a oddychu. Najdi si doma tichú miestnosť na 5 až 10 minút. Zober si esenciálny olej Balance. Je to zmeska olejov, stromových olejov, ako je smrek, kadidlo a tiež kvetín, osmantus, modrý bratič a modrá kamilka a iné esenciálne oleje. Daj si jednu kvapku do dlani. Pošúchaj rukami a vdychuj cez nos. A vydych cez ústa. 5 krát. Tento esenciálny olej ti pomôže uvoľniť stres a napätie, privedie ťa do prítomnosti a budeš mať pocit oddychu a pokoja. Ak sa ti páčilo toto videjko a chcela by si sa naučiť viac o esenciálnych olejoch a prírodných možnostiach, nasleduj tento profil.